Kaufland Card, dolnovecký smotanový jogurt 145 gramov za 35 centov, pyrohy 2 kg za 5,09 eur a tuniakový šalát 160 gramov za €49. Kaufland. Je ľahké zamilovať sa zas a znova. Stačí iba malá príprava a neodolateľná pizza Ristorante. Ristorante chutí ako v talianskej reštaurácii. Prepnite do sveta čerstvých kávových zrniek vďaka kávovaru Rivelia a jeho unikátnym vymeniteľným zásobníkom. Nová Rivelia od Delangy. Prepnite na nový zážitok. Jej mi ešte 18. Za čo? Za paušal? A je to legit? Či na nás je v tým nežmo vyplatiť? Si, idete mi každý 17. Máš sme ísť hlavne? Nie, scénou pôjdete dole. Na 15 Kulala, bandit. Objav nové tabuľky KitKat. Chrumkavá čokoládka a 3 lahodné príchute v dokonalej harmonii s mramorovanou čokoládou. Nový zážitok z KitKat, ktorý poteší všetkých. No. Nie je zvyčajúce objavovať svoje pravidla. Nehľadajme prekvapivý vrch. Namiesto toho oslavujme svoju jedinečnosť. Dávam, tu som človekom, tu nakupujem. V Lidli vždy ušetríte, pretože máme každý deň nízke ceny. Už od štvrtka napríklad halovný sier na grilovanie z cyklu len 99 za 225 gramov. Budvar svetlé výčapné pivo so vzťahou 38% iba 55 centov za pol litra. A výber mäsových výrobkov na grilovanie už od 2,99. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Každý deň nízke ceny. Žijete pre japonskú kvalitu. Máte dôvod na radosť každý deň. Vyberte si SUV Suzuki s výkonným štvorvalcom, bohatou výbavou a zimnými kolesami už od 20 900 eur. Suzuki. Nová farma pripráca. Ak chceš zažiť dobrodružstvo, zviditeľniť sa a dokázať sa celému Slovensku, že na to máš, poď na farmu. Staň sa súčasťou a zabojuj o výhru, ktorá ti môže zmeniť život. Prihláš už teraz na Makiza.sk Lunkakásky. Pri svojej práci chodívam z miesta na miesto. Spávam sám, jedávam sám. Rád by som sa s niekým zoznámil. Ale nie je to ľahké, keď máte celý svoj majetok v kufri. Idem, kam mi povedia. A robím, čo? Toto je moja práca. Nebezpečný cieľ. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Darmo. Naše polícia nepíšejú.